Džema chodila na sveté príjmanie, každé ráno pri svetej omši. Večer chodila na verejné adorácie. Zvykla hovoriť, idem za Ježišom. Poďme za Ježišom, je úplne sám a nikto na ňo nemyslí. Úbohý Ježiš. Hneď ako vošla do kostola, nedočkavo uprla zrak na svetostánok a už ho odtiaľ nespustila. Klakla si a modila sa, iba nehybnosťou výrazom tváre a slzami, ktoré jej stekali po lícach, sa odlišovala od ostatných ľudí. Hovorila, že mu prišla robiť spoločnosť, že sa mu prišla úplne oddať, darovať mu zo pár dobrých skutkov, ktoré vykonala z lásky k nemu. Počúvala jeho príkazy, ale aj slova útechy, ale nadovšetko ho prosila o jeho lásku, lásku, lásku. Ježiš sa tejto jej pozornosti tešil a hovoril jej, že tieto poklony vynahradzujú nezáujem mnohých ľudí a urážky, ktoré mu spôsobujú hriešníci. Odmeňovali ju za to novými milostiami a darmi, že ma pri týchto stretnutiach horela silnou láskou. Hovorí, túžiš po láske, o Ježiš, ale vo svojom srdci už viac nemám. Ach, Chcela by som ňou zapáliť všetky stvorenia na zemi. Aby mu vyjadrila, ako ho veľmi miluje, dôverne pokračovala. Predstav si, pane, že ty by si bol ja a ja ty. Vieš, čo by som spravila? Prestala by som byť sebou, aby si sa ty mohol stať mnou. Ó Bože, ó Ježiš, ty si nad všetky poklady sveta. Ako rada by som sa spojila s tvojimi anjelmi, s akou radosťou, by som sa úplne zničila chválením teba a zostala by som pred tebou, ale čo hovorím, keď rozprávam o tebe, hovorím, čo by som chcela a nie, čo by som mala. A keď neviem, čo robiť, má byť ticho? Nie, lebo môjho Ježiša musí každý milovať a ctiť. Nevšímaj si, čo ti mysli hovorím, ale pozri sa do môjho vnútra. Každé moje tajomstvo je ti známe. O Ježiš, takže som ťa presvedčila, že ťa milujem viac ako všetko na nebi a na zemi. Niekedy boli tieto výlevy lásky také silné, že ju opustila sila, zvolala: Ach, už to dlhšie nevydržím. Nie, nevydržím pri pomyslení, že Ježiš v celej nádhere svojho najmilujúcejšieho srdca a v zázračnom rozpínaní jeho otcovskej lásky. Sa takto predstavuje svojim najnižším stvoreniam. Po týchto slovách upadla do náručia svojej spoločníčky, ale tá už bola pripravená a vedela, čo robiť, aby si to nikto v kostole nevšimol. Raz, keď sa potom prebrala z tejto slabosti, s typickou jednoduchosťou povedala: Môj milovaný Ježiš, ale keď takto zaobchádzaš so všetkými, že ich pred tebou necháš horieť ako mňa, Ľudia to nebudú schopní znášať a brániť sa ti. Raz sa jej otec Germano pýtal, či by nepovedala Ježišovi, že aj on ho chce tak milovať. že ma mu na to odpovedala, ale pôjde to, oče, pretože čo ak sa vám stane to, čo mne, kto by vám držal ruku na srdci? Myslí tým, kto by utišoval jeho srdce pri týchto silných impulzoch lásky. A keď ste sám spadnete na zem. Nie, to nepojde. Keď cítila, že jej srdce horí silnou láskou, ponáhlala sa preč z kostola, najmä keď bola sama. Hovorí, že nerozumie, ako to, že iní nič necítia. Dodáva, myslím, že keby som tam zostala sotva štvrť hodiny, stala by sa zo mňa kôpka popola. Keď sa jej raz spovedník pýtal, čo robí, keď sa ocitne pred Ježišom, odpovedala, čo robím, keď som s Ježišom ukryžovaným, trpím a keď s Ježišom v jeho sviatosti milujem.